Včera večer sa na diaľnici pri Bruseli stala vážna dopravná nehoda. Narazilo do seba 36 aut a 6 kamiónov. Príčinu tejto nehody sa zatiaľ nepodarilo objasniť. Rozprávaj mi, čo bolo v práci. Nič prevratné sa tam nedeje. Všetko ide po starom. Ale keď som ti volala, mal si veľa práce. Ty si mi dnes volala do práce? No áno. Aj ťa so mnou spojili? Áno. Áno, veď sme spolu hovorili. Áno, už si spomínam. Jasné. Michel, čo je s tebou? Nič, čo by bolo. Som unavený. Najvyšší generál bol zabitý vodcom Hisa. Idem sa osprchovať. Počas prestrelky, ktorá sa odohrala v... Je to sympatiák však? Poznáš ho? Nie, nepoznám. Len sa mi to tak zazdalo. Mama? Áno. Áno, to som ja. Ako sa máš? No, volám ti len tak, aby si vedela, že dnes večer neprídem domov, áno. Áno. Dobre, poviem jej to. Do čerta. Tuším, ma poštípal komár. To nič. Dobre, poviem jej to. Tak, maj sa. Ahoj. Včera bola Sophie v reštaurácii a stretla tam chlapíka, s ktorým sa spoznala pred polorokom. Vtedy je hrozne kurizoval a predstav si, že teraz ju začal zvázať presne tými istými frázami a slovami ako vtedy. A keď... Dobre strelený. Kuriatko, čo sa ti stalo? Čo ti je, kuriatenko? Hej, no tak hej, čo ti je? Do čerta. Pohotovosť?